Dobrý deň dámy, vítam vás na mojom kanáli. Dnes budeme riešiť otázku šedín. Priznať či nepriznať? To je tá správna otázka. A prečo je to vlastne tak komplikované? V prvom rade by som chcela povedať, že neexistuje žiadna všeobecná odpoveď, pretože každá z nás je iný typ a každá z nás je iný podtyp. Logicky, tým, že máme rôzne podtóny, či už teplý alebo svetlý pokožky, tak ako náhle nám ošedivejú vlasy a vlasy získajú výrazný chladný podtón, tak naša pokožka na to reaguje rôzne. Najprv si povedzme, pre koho môže byť prechod na šediny jednoduchší. Tak, asi už uhadnete, že pre dámy, ktoré majú prirodzene chladný podtón pokožky, čiže máme leto alebo zimu. A tým, že vlastne pôvodne chladná, zvyčajne neutrálna alebo chladná farba vlasov sa zmení na ešte chladnejšiu, tak to práve, že môže niektoré rysy zvýrazniť ostrosť očí a pekne podporiť taký bledo-ružový podtón pokožky. Naopak, oveľa väčší problém majú dámy, ktoré sú pôvodne teplým typom. A prečo? Pretože ak máme teplý podtón pokožky a priložíme si farbu, ktorá je napríklad výrazne chladná, tak naša pleť je zrazu bledá, nevýrazná, môže byť až popolavá, dosivá alebo dozelená. A toto isto sa vlastne stane, keď sa zmení farba našich vlasov na sivú. Dobrá správa však je, že nie každá sivá je rovnaká sivá a odlišujeme 4 rôzne druhy šedín. Odlišujú sa svetlosťou, ale aj kontrastom a aj teplotným podtónom. Čiže je veľký rozdiel, či ja som, povedzme si, leto a mám pôvodnú farbu nejaký špinavý blond, začnem mať šediny takmer biele, ktoré vlastne vyzerajú ako melír. Pre tento typ je prechod na šediny veľmi, veľmi jednoduchý. Naopak, ak som napríklad zima a mám tmavé vlasy, tak také tie prvé šediny, ale aj neskoršie vlastne môžu vyzerať ako veľmi interesantná kombinácia v štýle salt and pepper. A takisto to môže vyzerať veľmi, veľmi pekne. Dokonca mi to môže pridať takú eleganciu, takú dôstojnosť a veľmi pekne to vlastne ladí takisto s môjim prirodzeným podtónom pokožky. Takže toto sú také tie dva typy, pre ktoré je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché. A teraz poďme k tým teplým typom. Existujú aj šediny, ktoré nie sú také úplne ako keby až popolavé, ale hovorí sa im, že majú taký ako keby zlatavý podtón. Toto môže byť cesta pre dámy, ktoré sú pôvodne teplými typmi, že nedávame do tých vlasov až toľko chladu, ale vlastne zvolíme tú sivú, ktorú by som nazvala ako teplú alebo neutrálnejšiu sivú, ktorá nevytvára tak silný kontrast k tej teplej pokožke. Napriek tomu je to vždy komplikovanejšia cesta ako pri lete a zime, ale dá sa to a oveľa viac sa tam potom pracuje s farebnicou. Čiže ak ja mám pôvodnú farebnicu teplého typu, čiže jar alebo jeseň, tak pravdepodobne ju nebudem používať úplne tak, ako ju mám, ale prepracujeme tie odtiene, tak aby boli možno trošku neutrálnejšie a aby viacej vyhovovali tej harmónii alebo tej harmónii, o ktorú sa snažím vo svojej vlastnej farebnosti. Dobrá správa je, že sa to urobiť dá a nakoniec to môže vyzerať veľmi, veľmi pekne. Čo je zaujímavé, tak pre tieto dámy je potom môže byť veľkou otázkou alebo veľkou výhodou nosenie nie neutrálnych odtieňov, ale skôr tých farebnejších, pretože sa stane, že vlastne tá prirodzená farebnosť sa stane oveľa menej takou žiarivou, ako bola pôvodne. Toto môže platiť všeobecne pre všetky typy šedín.
Aj keď si vezmeme napríklad svetlú blondinku, ktorá prirodzene zošedivie do veľmi svetlého sivého odtieňu, môže sa zdať zrazu ešte nenápadnejšia, ako bola predtým a takisto jej tie farbičky urobia veľkú službu. Mávam dámy, ktoré ako keby začnú šedivieť veľmi, veľmi skoro, povedzme si okolo 30 alebo 40. Ak sú teplým typom, tak toto môže byť naozaj veľmi veľká výzva. Ak som už, okolo toho dôchodkového veku a začínam šedivieť alebo začínam rozmýšľať nad tým, že si tie šediny priznám, tak už je to väčšinou také oveľa akceptovateľnejšie aj pre mňa, aj pre okolie a dokáže to byť veľmi, veľmi elegantné, ak sa to urobí správne. A sem už potom prichádzajú ale do úvahy aj ďalšie veci, čo sa týka kaderníckej starostlivosti by som to nazvala. Či tam teda používame také tie modrasté šampóny a naopak akoby zvýrazňujeme takú tú chladnú sivosť tých vlasov, alebo naopak, či to nechávame v takej tej možno trošku tmavšej, možno takom ako teplejšom sivastom odtieni, ktorý tak viacej pristane tej našej farebnosti. Takže šediny, v prvom rade si zapamätať, že nie je to paušalizovaná odpoveď pre každého, ale môže to byť veľmi interesantná výzva v našom živote. Treba len postupovať podľa toho nášho podtypu a vtedy si myslím, že môžeme dosiahnuť veľmi zaujímavý výsledok. Tak, majte sa krásne. Pa, pa.